útoku Alex Nedeljković. Ani sám nevie, ako v tejto chvíli neinkasoval. Na opačnej strane kontra a hlava jeho zákrok Matt Boldy. Celárik, Slavkovský, ale prvá formácia odišla striedať a toto bola Slavkovského chyba, prečíslenie 2-1. Matt Boldy a zakončujúceho Johnnyho Goodrowa. Juraj Slavkovský musí dávať na to pozor. Musí dávať na to pozor. Američania sú veľmi nebezpeční. Odprili ich aj Vrenský, Caulfield. Caulfield dokázal posunúť puk na Seta Jonesa, teda veľmi hlboko, čo by obránca. Caulfield, Vrenský. Paškrudáš sa teraz nestihol otočiť, Zach Vrenský ho dokázal prekorčulovať, hlavaj musel zasahovať Seth Jones. Trehlárik sa chceli dostať k dorážke. Berešňák a to bude práca pre Hrivíka. Matt Boldy sa otočil, prihral na Brocka Nelsona, hlavaj má puk pod kontrolou. Nebola to úplne ideálna presilka z našej strany. Myslím, že potrebujeme tú presilku zjednodušiť, hľadím vstup do pásma. Takisto si spomínal, dneska potrebujeme sama hlavaja v najlepšej možnej forme a zatiaľ nám to ukazuje. Ale robíme ďalšiu chybu a pred hlavajom situácia, ktorej hlavaj zatiaľ López Roletu. My sme potrebovali možno teraz konsolidovať hru prestriedaním. Prerušenie hry by nám padlo vhod. Určite reklamná pauza by padla vhod. Dva skvelé zákroky hlavaja. Začala sa americká presilová hra v jej úvode strela Zacha Vrenského, ktorá sa odrazila od mantinelu. Teraz tečovaný puk Boldy pred bránou. Je veľmi husto. Napriek tomu tam Američania posielajú puky. Pervári, Cukel, Kudrna a Čerešňák. A hlavaj. Dobre vedenie. Jus posúva puk, ktorý sa k nemu vrátil. Tigres. Patrik Koch sledoval situáciu rovnako ako Michal Ivanovič, čo je najpodstatnejšie. Ale tlak Američanov je neskutočný. Caulfield. Caulfield spoza. Lavaj vyrážačkou. Nech nechal uchmatnúť a teraz prečíslenie na opačnej strane. Lavaj chytil zakončenie Brocka Nelsona a arbitri sa upískli. Ešte raz Brock Nelson a rýchla reakcia Lavaja.